No trápi ma napríklad to, že Žarnovica je okresné mesto, má aj svoje ešpezetky a nehodí sa to na Žarnovicu. Prečo? Nejaký konkrétny dôvod? Tak nie je to mesto. Podľa mňa. Čo vám tu chýba? Všetko. Ja sa tu neľúbim vôbec. Ja som bol za to, aby bolo okresné mesto na Bani, Nová Baňa. Prečo? No, je tu kopu cigáňov a bordelu. No viete, ako asi tí dotyční páni, oni vôbec nevedia, o čom je verejná správa. Pretože oni si myslia, alebo milia si okresné mesto. Ja neviem, poviem príklad, okresné mesto má mať sídlisko? Asi možno podľa nich áno. Má Nová Baňa sídlisko? No nemá, no vidíte. To sú také kritériá a hlúposti, s prepáčením. Nechcem uraziť tých dvoch dotyčných, ale až chcú niečo rozumné povedať a pre verejnosť, tak nech to povedia, ale blbosti neviem. Viete, lebo niektorými je akceptovaný, niektorými nie. Ale okres ako taký, to nie je žiaden štatút, tam ako nepríde kvôli tomu nejaká fabrika alebo nejaký investor alebo niečo. Je to sídlo, kde administratívny výkon štátosprávnych funkcií. Takže tí dotyční, možno by sa mali vrátiť do školy, ten mladý by si to mohol ešte pamätať, hej, lebo je samospráva v našom zriadení a je štátna správa. Sú dva systémy riadenia krajín. To znamená štátnou správou a samosprávou. A štátna správa si vytvorila tzv. Administratívne celky. A tomu mladým by som chcel pripomenúť, že je správne, že Banská Štiavnica napríklad je okres. Lebo je to rovnako platené z daňových poplatníkov a pritom tú administratívnu agendu, tie ešpezetky a tie blbosti, ktoré tam on, pre neho sú to asi identifikačné značky nejakého okresu. To sú peniaze používané vo verejnom záujme pre obyvateľov toho okresu. Žarnovický okres má 27 tisíc obyvateľov. A on by určite odpovedal, že je správne, že Banská Štiavnica je okres. A ten nemá ani 17 tisíc obyvateľov. A z verejných peňazí všetkých obyvateľov tejto Slovenskej republiky takýto luxus si dovolíme v Banskej Štiavnici pre 17 tisíc obyvateľov. A v Žarnovickom okrese by to nemalo vôbec byť. Ja som o tom nerozhodol, že je to v Žarnovici, alebo či by to bolo na Novej Bani, alebo to bude na Voznici. Lebo je to administratívna správa určitého územia. Spravili sa nejaké územnosprávne členenie a rozhodol sa, že tá administratíva bude v Žarnovici. Ja za to nemôžem. Ale to len preto, aby som možno zopakoval obidvom tým ľuďom, že o čom je vlastne okres. Takže Štiavnici majú taký luxus, že 17 tisíc obyvateľov má zabezpečenú celú administratívu okresného úradu. Tuno to má 27 tisíc obyvateľov tohto okresu, lebo tu sa robí sa správna agenda, štátosprávna agenda v Žarnovici. No a potom, ja neviem, či vôbec tá jeho otázka mala nejaké reálne pozadie, pretože to sú jednoducho hlúposti, možno dojmy. Ale ja som tiež nevymyslel to, že bude, ja neviem, 73 okresov na Slovensku. My sme to jednoducho zdedili. Žarnovica je taká, aká bola aj v minulosti a dúfam, že bude ešte bude krajšia, že sa znovu vráti do toho obdobia, keď ekonomicky vzrastal. Lebo skutočne, ako, ja by som mohol povedať tiež množstvo takýchto, alebo položiť tomu pánovi, alebo aj tomu druhému, že je tu množstvo cigáňov. No, tak ako, až ten dotyčný pán ešte nebol vo veľkom krtíši, tak Nech si tam vycestuje a potom ešte len zbadá, o čom to je, hej, percentuálne. Pretože zhruba v Žarnovici, neviem teda, či sú to obidvaja Žarnovičania, to silne pochybujem, pretože nemyslím si, že by sa takto vyjadrovali, ale keby už chceli skutočnú informáciu, tak v Žarnovici je zhruba niekde cez 7, okolo 7,4 podľa atlasu rómskych komunít Slovenskej republiky, okolo 7,4% populácie s obyvateľov mesta. Takže, či je to veľa, no, tak ako, nech sa ide poinformovať do Revúcej, do Veľkého Krčiša a do podobných okresov. A ty povedeš, že sme tu šťastní ľudia. No, očividne, každý má iné kritériá. Na okres samozrejme. Jeden má týchto cigáňov, teda druhý má ŠPZ-ky a tak ďalej. Možno, keby sme piatich pristavili, tak zistíme 5 ďalších variant kritérií na áno. Okres. Teda. A konečne postupom doby a informatizáciou spoločnosti, čo som už aj predtým hovoril o tom vstupe, o tých informáciách, vlastne
už takéto klasické, to okresné mesto, alebo tie obrovské okresné budovy, oni jednoducho budú zanikať, pretože množstvo služieb sa bude vybavovať elektronicky. Vy si zoberte, že dneska výpis z registru trestov vám spravia na pošte. Potrebujeme na to, čo, krajskú prokuratúru, krajské mesto, okresné mesto, alebo čo potrebujeme. Stačí už na pošta, hej? Akurát tie dáta tam dotiahnu, tie informácie a možnosť prístupu zabezpečovať takéto služby. Takže aj štátna správa postupom času mení svoju podobu a nebude to o obrovských budovách, bude to skutočne len o databáze informácií, ktorým sa môžete niekde dostať na nejakej stránke. Samozrejme, to bude sídliť aj pre tých ľudí, ktorí si potrebujú fyzicky to vybaviť, tú záležitosť, alebo fyzicky niektoré informácie získať a dostaviť sa tam alebo pri správnom konaní, ale ten okres ako taký, to je nejaký pojem, ktorý sa z minulosti tak nejako prenáša do dnešnej doby, ale už vôbec nie v takej podobe, ani nie v takom rozsahu, ako to bolo v minulosti. A tá samospráva, ktorá je samospráva, tá vlastne nakladá s tými samosprávnymi funkciami a s tými obmedzenými zdrojmi, ktoré má k dispozícii. Takže ja neviem. Dobre, no a odhliadnúť od tých otázok, alebo teda od tých konštatovaní viac menej, vy ako taký, alebo ako samospráva, ako predstaviteľ tejto samosprávy ste, by ste boli za, keby ste sa mohli ešte rozhodnúť, že či byť Žarnovica okresným mestom, alebo nie? Ste za, alebo boli ste aj za, alebo radšej keby sme neboli? Sídlom štátnej administratívy, povedzme to tak, nie okresným mestom. No, za to nikto nedostal žiadne peniaze, ani to mesto nedostalo na výstavbu. Skôr ho to zaťažuje. S tým, že dochádzajú z tých okolitých obcí, skôr to zaťažuje to mesto. Preto sa pýtam, či by ste to ešte prijali, keby to bolo na ale vás. Ale tak určite áno, pretože tá služba aj pre tých ľudí, ktorí nevyužívajú možnosť tých elektronických informácií alebo elektronických podaní svojich nejakých žiadostí, tak oni predsa majú bližšie. Predsa majú bližšie priamo do tej klasickej tej administratívnej budovy, navštíviť tých administratívnych pracovníkov a priamo si vybaviť veci, ktoré tam potrebujú. To určite áno. A koniec koncov aj pri tých žiadostiach fyzicky prevzať si ten občiansky preukaz, napríklad aj teraz ešte stále musíme, hej, aj keď už s biometrickými nejakými údajmi, ale za chvíľu sa nájde spôsob, ako vám to bude doručené tak, že to nikto nemôže zneužiť a podobne. Hej. Takže ja som o tom presvedčený, že tá doba už potvrdila, že tie klasické, tie okresné úrady a tie obrovské krajské úrady, oni strácajú také podobe to opodstatnenie a tá forma tých služieb a štátospravného riadenia a spravovania sa bude. Skôr si myslím, že štát by už sa mal viacej venovať a aj sa venuje takým tým typickým štátospravným inštitúciám, kde musí zabezpečovať čo aj ochranu proti živelným pohromám a ja neviem, bezpečnosť a podobne. Tam si myslím, že tie funkcie musí naďalej štát skvalitňovať aj v takýchto územiach, ako je aj Žarnovica. Ale ja ako obyvateľ Žarnovice, ako primátor mesta, no určite by som bol za to, aby ten okres bol, keby sa znovu rozhodovalo tu. Ale nemyslím si, že je to rozhodujúce pre budúcnosť ktoréhokoľvek mesta. Skutočne s tým žiadne nejaké väčšie objemy finančných prostriedkov sa vôbec nedostali do toho mesta, takže ten štát skorej povedal, ako buďte šťastní, že tam budete mať okres. No a keď z dlhodobého hľadiska na to pozriete, tak skoro vám to vyháňa peniaze z vrecka. Vidíte alebo to len ako približenie nejakých služieb bližšie určite k svojim občanom, ale určite nič viac. Hej? A tých spádových obcí, ktoré sú... No, hej, akože, ktoré sú... ale nič viac v tom nevidíte za to, že toto mesto je okresné mesto. Nie, a tie argumenty vôbec neobstoja tam, ktoré... Preto ja som povedal niekoľko takých protiotázok, že či je to spravodlivé, že tá Banská Štiavnica, pretože evidentne majú také kritériá, hej. No ale 17 tisíc obyvateľov, je to spravodlivé voči obyvateľom Žarnovice? Alebo Žarnovického okresu? 17 tisíc obyvateľov má takú istú službu a toľko isto sa z našich spoločných peňazí zo štátneho rozpočtu vynakladá, ako tu 27 tisíc obyvateľov. Je to spravodlivé, nie je to diskriminačné, tak mali by sme najprv zrušiť asi Šťavnický okres, ale to už asi s tými kritériami na to okresné mesto nekorešponduje s tými predstavami, ktoré má ten pán. Ale tak ako nechajme to tak, ja už sa skorej venujem iným veciam. Je to úrad, ktorý tam sídli, ktorý by mal slúžiť obyvateľom tohto mesta, spádových oblasti. Na Novej Bani si už tiež na to zvykli, majú tam nejaké detašované pracoviska.
A myslím si, že pre budúcnosť tohto mesta je úplne niečo iné dôležité. A myslím si, že čo ten pán povedal, že Žarnovica, alebo Nová Baňa radšej, ako jasné, tá Nová Baňa má bohatšiu históriu, ale my sme bývali vždy ekonomicky silnejší. A dúfam, že aj budeme, tak ako sme vznikli ako priemyselné mestečko a preto aj neskôr sme dostali ten štatút, tak si myslím, že znovu sa vrátime k tej histórii a budeme znovu taký silný ekonomicky, ako sme boli aj v minulosti a vždy sme bývali taký priemyselnejší ako Nová Baňa. Dúfam, že to sa aj naplní. A myslím si, že už aj v tejto dobe je tých pracovných príležitostí neporovnateľne viacej u tých zamestnávateľov, ktorí pôsobia v Žarnovici. Určite áno. A toto je budúcnosť mesta. A nie, či to bude budova okresného úradu. Možno to už v jednom kioskovom termináli za chvíľu vybavíme, možno o 10-15 rokov a tá budova bude úplne zbytočná. Ale to, že sa bude rozvíjať mesto, to je dôležité.